Ty svinia! Ty odo mňa ujdeš? Sem poď! Ty kurva! Nech som najebaný aj rozjebem okná a všetko. To ja mám na nervy dostať? Bola koho tu zajebem? Čo robíš a čo ti jebe? Sa zabijem hneď. To je čo toto? Ty robíš piču? Ty ti nervy dáš. Nie je jedno. Ty tam nie je. Zabijem ťa. Áno, tak dobre. A teraz si piču rozjebem ja. Zavolajte mi si riaditeľku alebo žandárov. Ty kráva vyjebaná. A robia si piču so mňa. Kurva. Boha! Aby si to kurvom nedal volať do poriadku.